OK, takže vítajte, decka, dnes na ďalšej hodine, ktorú tu máme. Dnes je teda 21. No a budeme pokračovať v téme, ktorú sme minule načali, a to bola téma Versailleského systému, ako to nazývame, tak všeobecne. Prešli sme si veľmi stručne Parížsku mierovú konferenciu a podrobnejšie zmluvy s Nemeckom, s Rakúskom, no a s Bulharskom, a dnes pôjdeme na zmluvu s Maďarskom, ktorú my poznáme všetci veľmi dobre ako Trianonskú zmluvu. Čo by som vám chcel, decka, povedať ešte skôr, to, že v pondelok hodinu, ktorú máme, tak kvôli výluke elektriny, ktorú budem mať zase ja, budeme mať tu na Drieňovej, tak hodina nebude live stream so mnou, ale ja vám hodinu nahrám hneď po tejto hodine, vy tam máte iné predmety, ale ja si to nahrám do iného, nejakom inom kanáli, a najskôr vám to asi, ak sa mi podarí, zavesím na YouTube. Ja vám potom ten link z YouTube zavesím v ten deň, možno cez mobil, sem do Microsoft Teams, alebo hodím vám to do skupiny a rovnako vám dám nejakú úlohu, ktorú budete musieť okomentovať alebo mi napísať nejaký komentár, aby som mal dôkaz, že ste si to v tom čase pozreli. Čiže hodina bude, ale bude zo záznamu, bez toho, aby ste sa mali možnosť spýtať. Dobre, takže znovu sa spýtam takto, takýmto spôsobom, že či vieme takto fungovať, všetko jasné na pondelok, a vy mi môžete odpísať, že áno. Dobre. OK, dobre, poďme teda ďalej, pretože máme iba tých 57 minút necelých. Dobre, už dostávam lajky, ďakujem, Alice, takže môžete ostatní takto lajknúť. Dobre, OK, čo ďalej? Takže veľmi rýchlo, keď som pozeral, koľko nám času zostáva, tak som sa hneď zrozil. Takže poďme veľmi rýchlo ďalej. Trianonská zmluva, veľmi známa pre nás, pre našich južných susedov. Ak by nebola karanténa, alebo ak by neboli tieto obmedzenia, pravdepodobne Maďari mali veľké spomienkové oslavy, stretnutia, ktoré by ukázali, že asi trošku to inak vnímajú ako my. No, Maďari podpísali Trianonskú zmluvu až 4. júna 1920, čo je oveľa, oveľa neskôr ako Rakúšania alebo Nemci. Rok predtým dôvod bol ten, že v podstate Maďarsko začalo veľmi turbulentné obdobie, a vďaka nám, popravde. No a z toho, čo máte teda do tabuľky si písať, do tej zjednodušenej tabuľky, ktorú znovu ukážem sem, tu som vlastne radil, že môžete si vy sami s ňou pracovať, tak tu je vlastne dôležitá tá vec, že Maďarov neuznali ako zodpovedných za vojnu. Čiže im neboli uznané reparácie, hoci najprv sa to riešilo, ale potom im to zrušili. Jediné, čo od nich chceli, bolo uznať rozpad Uhorska, čiže za Litavska, Uhorského kráľovstva, čo veľmi ťažko brali, pretože oni sa sami cítili byť obete pod Rakúskou nadvládou, ako by to obdobie dualizmu zabudli. No a v podstate, aj keď potom budú donútení teda tú Trianonskú zmluvu podpísať, tak v podstate ju nikdy neprijali a snažili sa o revíziu. Preto u nás v našej historiografii to nazývame tých snahy obnovenie Uhorska, o zmenu teda znenia Trianonskej zmluvy, zrušenie revizionizmus, a u nás sa to v podstate berie možno až ako nejaký, ako až nadávka, aj má to až pejoratívny význam, revizionisti. No preto aj boli podpísané vlastne Trianonská zmluva, respektíve jej výsledky, bola potvrdená veľmi dôležitými parížskými zmluvami z roku 1947. U nás to málo kto poznal, pre Maďarov je to v podstate také, že ďalší druhýkrát dotlačili a tá Trianonská zmluva v podstate platila. Dobre, o čo išlo? No veľmi rýchlo, tak ako v Rakúsku, tak aj v Maďarsku po abdikácii Karola VI. Bola vytvorená vláda, ktorá v podstate hovorila, odmietala vstup do vojny, celý čas kritizovala, navrhovala separátny mier, rovnako federalizáciu Uhorska, no a preto takto sa dostala k moci pomerne liberálna vláda. Na jej čele bol Karol Mihály. Karol Mihály bol v podstate liberálny politik, ktorý vedel, o čo ide, lenže dostal sa k moci vlastne v čase, keď už Československo bolo vyhlásené, rovnako kráľovstvo SHS. On sa snažil teda udržať to územie pokope, napriek sľubom ostatným národom, teda nedokázali to územie udržať. V podstate napríklad rokovali s Milanom Hodžom, ktorý nebol prítomný na Martinskej deklarácii, a on im sľubil, že teda bude nejaké veci ako tlmočiť a
jednoducho bude sa o tom ešte rokovať, čo oni brali, že nezástupca vlády, lenže to tá československá nová vláda z Prahy jednoducho odmietla aj mu. Striktne upozornila Vavro Šrobár, že nesmie sa do toho pliesť a zapájať, nesmie rokovať v mene Československo, ale že nebol kooptovaný, čiže menovaný. No keďže mu sa to nepodarilo a naozaj to Československo vzniklo, rovnako stratili teda Sedmohradsko, tak on jednoducho abdikoval a odozdal moc časti vlády, ktorá bola menševická, respektíve boli to sociálni demokrati. Tí v tej dobe ešte neboli až tak odlíšení od tej radikálnej ľavici, a tá sa naozaj spojila s bolševikmi, s maďarskými bolševikmi a vyslovene možno aj spolupráci s moskovským ústredím najvyššieho sovietu s Leninom vyhlásili Maďarskú republiku rád alebo Maďarskú republiku sovietov. No a v podstate bola to oveľa úspešnejšia verzia, jediná taká som dlhšie, aspoň pár mesiacov trvajúca verzia bolševickej krajiny. Najčoho sa postavil pre maďarských komunistov, potom veľký hrdina Béla Kun, ktorému sa podarilo získať na svoju stranu v podstate druhú väčšinu spoločnosti, jednakže bola naklonená tým myšlienkam o rovnosti, o znárodnení pôdy a tak ďalej. Každopádne oni sa snažili tiež obnoviť Uhorsko, aj keď ako Sovietskú republiku, ktorá by bola možno nejakým spôsobom zväzová, takže mohla aj pre Maďarov alebo pre Slovákov iných, mohla byť takou alternatívou voči tomu starému Maďarsku. Oni, kým sa im podarilo nejak získať moc, takže oni nabrali teda aj tie nacionalistické kruhy, ktoré to podporili. No a budeme sa pri našich dejinách, budeme si hovoriť, ako v podstate naša armáda vyprovokovala ich vpad na Slovensko, ktorý bol naozaj vyprovokovaný, skôr či neskôr by k nemu však určite došlo. Tento pokus o udržanie Slovenska však nevyšiel. Ale pokus z ruských bolševikov, ktorí vtedy postupovali na Poľsko. Ten útok, alebo tá provokácia, následný vpad na Slovensko, bol zaujímavý v tom, že Maďari nezautočili, ako vidíte na tejto mape, na južné Slovensko, oblasti Žitného ostrova, ale na Banskú Štiavnicu a smerom na Bystricu, ale hlavný útok smeroval na Košice, Prešov, na východné Slovensko. Dôvod bol ten, že vtedy už prebiehala tá vojna Poliakov proti Sovietom a akurát vtedy Sovieti podnikali veľkú protiofenzívu, čiže už sa nachádzali niekde na Haliči, prichýlili sa k Varšave a Maďari boli v podstate na severovýchodnom Slovensku, čiže ich delilo nejakých, ja neviem, 200 kilometrov, 100 kilometrov, aby sa spojili a v podstate podľa Leninových téz možno prepojili tieto a hranice. No napriek tomu už vtedy bol však postup najmä na strednom Slovensku postup Maďarov zastavený. Československé legie, ktoré dokázali, ich velitelia dokázali zhromažďovať dostatočne aktívne vojsko aj z domobrany dobrovoľníkov, dezertujúcich, utekajúcich vojakov a naozaj vytlačili napríklad Maďarov z Banskej Štiavnice. A hlavne, čo bolo dôležité, Rumúni odteraz začali tradíciu, ktorú vždy, ako často raz spomínam, že ak Maďari budú mať možnosť kopnúť, pardon, ak Rumúni budú mať možnosť kopnúť si do Maďarov, vždy to spravia. A v čase, keď teda väčšina divízií Červenej maďarskej armády bola dislokovaná na Slovensku, tak Rumúni jednoducho prekročili demarkačnú líniu, ktorú mali stanovenú, ktorá bola niekde uprostred toho etnicky, ako vidíte, zmiešané územie medzi Rumúnmi a Maďarmi. Tak jednoducho prekročili, porazili slabé divízie na rieke Tisa a postupovali na Budapešť. Čiže Maďari sa sťahovali naspäť a naozaj sa stala taká vec, že v júli 1919 rumunská armáda s francúzskym velením obsadila Budapešť, kde sa vracali tie zvyšky maďarskej bolševickej armády, nedokázali si nechať brániť. A ak by ste rok predtým, v júli 1918, povedali niekomu Maďarovi Rakúsko-Uhorsku, že o rok takto bude monarchia rozpadnutá, kráľ Cisár v emigrácii a Rumúni budú pochodovať Budapešťou, tak by vás každý vysmiel. No napriek tomu, toto sa naozaj stalo, čiže aj naša hranica bola stabilizovaná, rovnako Rumúnska. No a v podstate oni, respektive dohodové štáty, hlavne Francúzi, dosadili, pozerali sa, kto by bol ochotný možno tú vládu nejakým spôsobom ukľudniť, upokojiť a zbaviť sa bolševikov najmä, čo bola najväčšia hrozba, ktorá prekonávala tie etnické možno záležitosti a našli práve v konzervatívnej vláde, na ktorej čele bol bývalý admirál Rakúsko-Uhorského námorníctva Mikloš Horty. A on teda nastúpil, na ktorom boli ochotní teda poslať delegáciu na rokovanie do Trianonu, čo aj nakoniec spravili, však chvíľku to ešte trvalo približne rok. A čo je zaujímavé, tak Mikloš Horty teda vyhlásil vládu, ktorá bola veľmi konzervatívna, bola revizionistická, aj keď to ešte vtedy nebolo hneď vidno.
A oni vyhlásili kráľovstvo namiesto republiky maďarskej republiky, ktorá bola tá Mihajlo, potom tej bolševickej sovietskej republiky alebo rádovej republiky, teda kráľovstvo. A keďže kráľovstvo nemalo kráľa, pretože následníkom bol Karol VI a bolo to v trianonskej, aj versajskej, aj saint-germainskej zmluve zakázané, aby sa jednoducho vrátili naspäť, tak oni už určili, že kráľovstvo bude mať regenta. Práve ním sa stal admirál Mikloš Horty. Čiže bolo také zaujímavé, že Maďarsko sa stalo kráľovstvom bez kráľa, kde vládol admirál bez námorníctva a v krajine, ktorá nemala prístup ani k moru. Takže v podstate bolo to hneď to, ten nový systém alebo tá nová vláda v Budapešti naznačila, že asi akým smerom sa pôjde, bude tá politika vyvíjať. No veľmi rýchlo však oni začali takzvaný, ako čo nazvali komunisti, že biely teror, že začali s veľkou persekúciou a popravami, prenasledovaním, väznením do bolševikov. Často to boli jednoducho len ľudia ako Indiana Jones, ktorý tlieskal Leninovi v jednej scéne, ale ľudia, ktorí ešte nepoznali, o čom to je. Takže naozaj to začal také veľmi tvrdé, veľmi tvrdý autoritatívny režim s využitím násilia. Množstvo inak Slovákov, ktorí s Maďarmi utiekli, tí ľavičiari, sa vracali naspäť a žiadali o službu a boli pomerne z Československej rady pomerne tolerantné. Mnohí z nich, najmä vojaci, policajti, potom mohli nastúpiť aj do armády. A v podstate stali sa takým demokratmi, lebo videli aj ten červený, aj ten biely teror na oboch stranách. Takže to bolo také pekné, že facka sprava zľava, tak proste držíte formu, hej, v prospech republiky. A čo ďalšie? No, keď v roku 1922 Mussolini zriadil fašistický režim v Taliansku, tak veľmi rýchlo sa Hortiovské Maďarsko dalo na túto cestu a už v roku 24-25 môžeme hovoriť o formách stavovského štátu. V 30. rokoch je Maďarsko výrazne fašistickou krajinou. Stále tam budú prebiehať potom aj tie také rozpory, či to treba ísť radikálnou alebo nie, cestou a z kolónku druhej svetovej vojny získajú moc dokonca radikálne, to najradikálnejšie pravicové krídlo, takzvané Nílašievci alebo Šípové krížia, sú to v podstate maďarskí nacisti. A jedni aj druhý, aj, aj to Hortiovské Maďarsko, Horti je považovaný za jedno z veľkých hrdinov, ktorý Maďarsko prevedol cestou veľmi ťažké obdobie, a možno aj trošku iné vnímanie Maďarov majú. Samozrejme, toto treba sa rozprávať. Ak máte kamošov maďarsko, po maďarsky, treba sa s ním rozprávať, pýtať, zistovať informácie, hovoriť naše pohľady alebo interpretácie, aby sme vedeli tieto možno konflikty do budúcnosti vyriešiť. No a čo je dôležité, teda politika revizionizmu. Maďarské tajné služby okamžite spustili intenzívnu prácu. Ako bojovať proti Československu. To bolo od podpory Andreja Hlinku a jeho spolupracovníka Františka Ferenca Jehličku a ich cesty do Paríža, kde vydali v také komunike, že teda odmietajú byť v Československu, ktoré má byť sekuláre, chcú byť radšej s Maďarmi. Sa ukázalo Jehlička, maďarský agent. Veľa tuka donášal maďarskej tajnej službe 27. za to uväznili na Pankráci v Prahe. Takže aj Bolo to veľmi zaujímavé a tu bolo cítiť naozaj tú maďarskú propagandu, falošné správy, často hoaxy sa v tých južných oblastiach šírili o tom, že zásobovanie viazne naozaj aj viazlo a ukázalo sa, že to boli nejakí maďaroni v tých skladoch v Žiline napríklad, ktorí rozposielali iba na severe, ale tam, kde to bolo zmiešané, tak jednoducho nechali tie mesta hladovať. Šťavnica bol jeden z príkladov, Nitra, Levice, Deto, Košice. A jednoducho ľudia by sa radikalizovali a neverili novému Československu. Dobre, tomu sa budeme venovať ešte pri tých našich dejinách. Vojenské obmedzenia je zbytočné spomínať, pretože neboli dodržané žiadne, keďže takmer permanentne v podstate boli v bojovom stave. Aj tá Mihajlova republika v podstate prevádzala bojové operácie snahe zabezpečiť nielen demarkačnú líniu, napríklad obsadiť Banskú Štiavnicu, ktorú držali po vzniku Československa v priebehu novembra a decembra, alebo napríklad znovu potom tí bolševici na jar od v podstate jún a júl, ale už od mája bola tá invázia. Dobre, kým prejdem k územným stratám, pozriem sa, či nemáte nejaké otázky, či pozriem sa sem, všetko, ja sa naplnilo 13 lajkov, perfektný ste, ďakujem, asi ste si už zvykli na ten Microsoft Teams, takže poďme rýchlo ďalej. Takže územné straty, samozrejme, oni to vnímali najprv tak, že tá Mihajlova republika bude v podstate celé za Litavsko, čiže celé to bývalé uhorské kráľovstvo. A oni sami to vnímali tak, že v podstate majú územia tzv. Felvidéku alebo Hornatiny alebo Highlands,
Majú potom územie sikulských Maďarov a Chorvátsko, ktoré uznávali aspoň ako tú bánovinu. No, boli tam niektoré rozpory, že ako určite teda hranice, pretože práve tá maďarizácia, ktorej ste sa učili v 19. storočí, bolo nemysliteľné využiť sčítania ľudu. Maďari s tým pracovali, pretože tu sčítania ľudu z roku 1900 urobili veľmi, veľmi dobre. Skúsim si hodiť takú zaujímavú vec, že či máme census Hungária, Hungarian census, a určite nás preklikne na sčítanie ľudu, pretože Maďari to veľmi dobre digitalizovali. Áno, myslím, že toto bude ono. Opravte ma, ak... A dokonca aj pre Slováko, pozrite sa. Fórum histórie, dúfam, že... Aby sme si my mohli pozrieť. Á, dobre, už neexistuje stránka, škoda jej, ale našli by ste si, ako nájdete vašu každú dedinu, obec, ako Maďari v podstate... ako sčítavali obyvateľstvo. Zjavne tam vidno veľmi, veľmi intenzívne ovplyvňovanie v prospech, najmä v tých väčších mestách, ako Bystrica, Štiavnica, Nitra, Košice, jednoznačne Bratislava. Jednoducho, že aj oveľa väčší počet obyvateľov, ktorí Maďarmi neboli, sa v maďarskej národnosti hlásili. Takže aj u nás veľmi rýchlo museli prebehnúť nové plebiscity a napríklad naša delegácia na Parížskej mierovej konferencii radšej používala odhady počtu obyvateľstva, ktoré si vyrábali buď českí historici, antropologovia ako Lubor Niederle, alebo napríklad Briti, konkrétne Robert Sutton Watson, historik, ktorého poznáte z tej černovskej tragédie, keď sa potom zastal Slovákov. Takže tu bolo zaujímavé a doteraz boli nahnevaní. Maďari to dnes často využívajú, že prečo sa nešlo podľa etnického princípu. Pretože ak sa pozriete na väčšinu tých map, tak nie ako táto, ktorú používam, pretože tam nevidno potom slovenské jazykové ostrovy. Rovnako nevidno, ako sú premiešané. Doteraz som, priznám sa, nenašiel mapu, alebo raz som našiel, ale neviem ju znovu druhýkrát nájsť. Kde by ste videli, že nakoľko napríklad áno, okolo Nitry vidíte Maďarov, ale nevíte, koľko Slovákov okolo žilo, okolo napríklad Budapešti. A tu mali okolo Budapešti väčšinu, spoločne s Nemcami napríklad. Čiže tu je iba nad 50% obyvateľstva. Ale napríklad v Rakúsko-Maďarskom pomedzi alebo Vojvodine by ste videli takú premiešanosť, že v podstate tam v každom dome mohli žiť etnicky zmiešané rodiny, ktoré boli často bilingválne, trilingválne. A bolo veľmi ťažké určiť jednoducho nejaké klasické etnické hranice. Samozrejme, prišla do úvahy plebiscit. Plebiscit v tomto prípade bol odmietaný či Rumunmi, či Slovákmi, pretože bolo zjavné, že Maďari jednoducho vďaka tej svojej byrokracii, ktorú majú administratíve, by dokázali možno zmanipulovať tie plebiscity aj pod dozorom možno tých komisí. Ale viete, už som vám spomínal, že Taliani napríklad už neboli voči Maďarom takí zaujatí ako počas vojny a začali ich popravde veľmi intenzívne podporovať. Keď aj arbitrážna komisia určovala hranice, tak Československo sa sťažovalo na talianských komisárov, že robia to v prospech Maďarov, pretože s nimi súcitia, sú s nimi zvôčením priateľsky naladení a to po vojne vývoja ukázal, čiže požadovali Francúzov alebo Japoncov, nech sa zúčastňujú. No, takéto premiešané obyvateľstvo, ale jazykové ostrovy, že okolo Nitry máte veľa maďarských dedín, ale samotná Nitra už veľmi rýchlo sčítanie ľudí 1919 a 21 ukázalo sa, že je väčšinou Slovenska. To isté Bratislava, kde sa hlásilo veľa ľudí k Maďarom, ale tam sa naozaj počas Maďarice hlásili to obyvateľstvo asi na štvrtiny. Slováci, Maďari, Nemci a Židia. A ukázalo sa, že aj tak väčšina obyvateľov Bratislavy je Slovenska. Košice boli väčšinou maďarské, ale bolo tam tak veľa Slovákov, že bolo viac ako v Banskej Štiavnici napríklad. Takže keď už Košice prekonali Štiavnicu jednoznačne, to už upadalo asi 100 rokov približne. Takže bola tam prítomná viacjazyčnosť, no a preto dohoda pristúpila k takému, poviem to, kompromisnému určovaniu hraníc, kde sa prihľadalo na etnické pomery, ale aj na nejakú vzájomnú rovnováhu počtu menšín alebo pomeru menšín v obidvoch krajinách. Čiže ak napríklad na Slovensko požadovalo mať napríklad Bratislavu, požadovalo mať tú Štiavnicu alebo tie južnejšie oblasti, možno až po Dunaj, dokonca nám pridelili aj Žitný ostrov, čo pôvodne Masaryk nechcel, Beneš to presadzoval, že tam je 90% maďarského obyvateľstva, to bude veľmi ťažké. Ale počítali s tým, že asi približne rovnaký počet, až 700 tisíc Slovákov, zostal na území Maďarska okolo Budapešti, pohorí Matra, okolo Nýreďházy a najmä okolo Békešskej Čaby.
A toto sa ukázalo ako pravdivé, aspoň na základe tých sčítaní ľudí, ktoré sme mali tu na našom území. Avšak Maďari, keďže nastúpili na tú konzervatívnu, autoritatívnu cestu, tak oni v tvrdej asimilácii pokračovali. A v podstate našli tam reálne možno nejakých 100-110 tisíc Slovákov podľa ich sčítaní ľudu, ale 350 tisíc Maďarov v roku 1935 pri sčítaní ľudu uviedlo, že vedia aj plynule po slovensky. Odkiaľ by sa tých 300 tisíc ľudí naučilo po slovensky v období tvrdej maďarizácie, už 70-80 rokov. To už aj tri generácie možno aj prešli. Čiže tam to bol taký pekný dôkaz, tie predchádzajúce už v roku 1880 sčítania ľudu až po neskôršie 1930 až 40, že ako sa to vyvíjalo. Zatiaľ, čo Maďari na Slovensku mali možnosť hovoriť po maďarsky v obciach nad 20% obyvateľstvom, dokonca českí alebo nemeckí úradníci si museli po maďarsky uradovať, im odpísať v maďarčine, tak na území Maďarska k tomuto vôbec neprišlo. Takto sa aj prelinul možno ten pomer alebo nepomer, že na Maďarov zostalo tých 500 000, ale ak ste vnímali posledné sčítanie ľudu, tak už ich ubudlo skoro 100 tisíc. A preto aj teraz je veľká obava, že ako Maďari sa budú hlásiť, že či ich znovu ubudne, pretože zdá sa, že sa viacej asimilujú tak prirodzene a v rámci tej dvojazyčnosti sa prikláňujú k slovenčine, ktorá im asi prináša viacej ekonomický, sociálny výhod byť na Slovensku ako v Maďarsku, ktoré je orbánovské a možno aj otázka zamestnanosti a možno celkom slobody. Každopádne momentálne, keď bude teraz čítanie ľudu na jar, tak budete môcť aj vy budete vypisovať elektronicky, budete môcť určiť aj viac etnických skupín, viac národností, čo je zaujímavé, lebo ja si napríklad určite napíšem dominantnú, tam nie je dominantná Slovensku, ale aj Rusínsku napríklad, pretože sa jednoducho k tomu hlásim. A takto aj Maďari sa obávajú, že veľa ľudí si dá aj Slovensku, bude ťažko určovať. No uvidíme, u nás by to malo vďaka elektronickej forme prebehnúť v pohode, takže uvidíme, ako to pôjde ďalej. Dohoda preto pristúpila k určení hraníc po dohode s tým, ktorým uverili a ktorí bojovali na ich strane a preto Československo bola jediná delegácia, ktorá to bola prítomná pri tvorbe napríklad Trianonskej zmluvy, čo Maďari samozrejme nevedia odpustiť. Rumuní, napríklad Poliaci, tak tí mohli im pripomienkovať tie prvé návrhy, často im splnili ich návrhy, avšak nemali tú delegáciu samostatnú tak ako my. No a takýmto spôsobom bolo naozaj Uhorsko rozdelené viac menej podľa etnického princípu s tým, že sa rátalo, že ak teda za hranicami Maďarska alebo zostane, ja viem, 500 000 alebo 1 000 000 Maďarov alebo maďarských zmýšľajúcich ľudí, tak asi rovnaký počet obyvateľstva zostane aj na druhej strane. Výnimkou boli Nemci, ktorí, kde hranica bola určená plebiscitom, čo vidíte toto územie za hranicou, za riekou Litava. S Rumunmi to bolo presne to isté a rovnako aj so Srbmi, čiže najmä so Slovákmi, kde to bolo jednoznačne, alebo s Rusinmi, určili hranicu približne v strede etnicky zmiešaného územia, čo u nás je približne povodie rieky Ipľa, potom to pomedzie Gemeru a Malohontu, severne od mesta Tokaj a až k sútoku rieky Tisy a Bodrogu. Následne hranica Československa bola určená tým, že bolo pripojené aj Podkarpatská Rus, bo Československu bola pripojená Podkarpatská Rus, čiže sme získali veľký počet rusínskeho obyvateľstva. Znovu hranica išla trošku južnejšie, že veľa Maďarov zostalo, čo je Mukačeve, v Užhorode, kde ich bolo veľmi veľa. A hlavne na juhu, rovnako aj Rumunov dokonca, na území Československa, čiže išlo po hraniciach Tisy. Lenže zase predpoklad, že veľa Rusinov a Slovákov a Rumunov zostáva na území Maďarska. Veľmi rýchlo, podobne ako u nás, však tie sčítania ľudu a príchod Československej administratívny spôsobil, že Mukačevo a Užhorod sa stali výrazne rusínskymi. Čiže ukázalo sa, že znovu tí učitelia, úradníci, ľudia pracujúci v štátnej verejnej správe v silových zložkách sa v podstate pragmaticky alebo z donútenia hlásili k maďarskej národnosti, hoci boli Rusíni či dialekt ukrajinčiny. No u Rumunov to bolo rovnaké, čiže tam bolo ťažké určiť nejaké rieky, jedine Apusenské hory tu v strede a najhoršie to bolo s Vojvodinou, ktorá bola výsledne celá oddelená riekou Dráva, kde stará sa stala prirodzenou hranicou a tu napriek tomu, že tu žilo asi 500 000 Maďarov, získala to kráľovstvo SHS. Okrem nich totiž tu žili ešte aj Nemci, žili tu Romovia, žili tu Rumuni, žili tu Slováci, Česi, Chorváti, Srbi. Jednoducho toto je jedno z najzmiešanejších území ešte aj dodnes.
No, s Chorvátskom bolo jednoznačne, pretože tá rieka Dráva bola hranicou a to, bolo to jednoznačne určené. No, čiže takto strácajú z ich pohľadu Maďari teda Felvidek, celý či je Slovensko a Podkarpatskú Rus, ktoré pripadli Československu ako ich vlastne východný veľký dzinzík, taký slíž. No, Chorvátsko, Bánovina, ale aj Vojvodina so Slavonskom pripadli kráľovstvu SHS, ako ich v podstate tá severná celá časť, najmä s Chorvátmi, ale aj s množstvom Srbov a, no, ako som vral, množstvom etnických skupín. Inak rovnako medzi Oslavia a Rumunskom bola, musela byť stanovená dohoda, ktorá išla približne stredom etnicky zmiešaného územia v Banáte, rozdiela Banát na dve polovice. Sedmohradsko pribadlo Rumunsku, prirodzene, ako vidíte, to s tú zelenou farbou Rumuni, ale vidíte, že v strede Sedmohradsko uprostred Rumunov žije približne 1,5 milióna Maďarov, ktorí sú tí stratení kmen z 10. storočia, tzv. Sekej alebo Sikulovi, ako ich nazývame. No a v podstate takto sa Maďari zrazu stali, aj keď s veľkou menšinou, ale obklúčený Rumunmi. Čiže tie ostrovy v podstate postupne zanikajú a mám tam asi troch kamošov z tohto, týchto sikulských Maďarov z Rumunska, tak snažia sa byť fajn, ale boli to zjavne vzdelaní, ale poviem to prvom to, že oproti našim Maďarom sú oveľa menej lojálni voči Rumunsku. A ak by mali oni spojenie, tak už dávno bojujú za autonómiu, možno aj nejakými konfliktami. Ale vidíte, že napríklad aj Poľsko získalo časť Bukoviny, kde žili Rumuni. Čiže bolo to zaujímavé a bolo to územie teda predlitavská či Rakúska. Monarchie. No, čo ďalšie? Z ich pohľadu oni stratili 2/3 územia, 2/3 obyvateľstva a približne 2 milióny Maďarov. Predtým tvrdili, že to bolo 5 miliónov Maďarov, potom museli uznať tie sčítania ľudu, ale dodnes sa Viktor Orbán prihovára na tých rôznych zhromaždeniach, že je premiérom 12 miliónov Maďarov a nie 10 miliónov, ktorí už myslím aj po 10 miliónov. Klesli. No, čiže z nášho pohľadu nebolo to tých milión alebo 700 tisíc, ale približne 500 000 Maďarov, pretože je veľmi nepribúdalo. No, každopádne, a treba hneď povedať, ale polovica obyvateľstva Uhorska, vtedajšie Uhorska, ktorí neboli Maďarmi, sa oslobodili a získali konečne v podstate nezávislosť. Ak ako Československo zachovali ich menšinové práva, tak by tam časnosť veľmi nemali byť, hoci samozrejme prirodzené, že človek chce byť vo svojej krajine, najmä po tej histórii. Ale napríklad v Rumunsku to mali oveľa ťažšie, Vojvodine ešte ako tak, ale napríklad v Chorvátsku, tam oni strhli úplne všetko. Mne sa, keď som sprevádzal niekoľkokrát, sa čudovali. A maďarsky to boli tedy, myslím, že v dôstojníci NATO som sprevádzal celú perepu z celej Európy, celého sveta. A práve Maďari mi hovorili, že je to veľmi zaujímavé vidieť maďarské nápisy pre nich na budovách, alebo ešte rakúske nejaké tie symboly habsburské, keď boli v Chorvátsku, že tam to všetko zničili, úplne zmazali celú tú pamäť, kolektívnu pamäť a okupáciu verejným priestorom Rumunmi. Dobre. Čiže toto treba chápať, my sa k tomu vrátime ešte pri Československu, poďme na nový štát, pretože tak sa volá táto naša téma a to je Turecko. A OK, máte nejaké otázky, decka, kľudne sa pýtajte, alebo dotazy, a neviem, či to je správne slovo, pardon. A dotazy, dobre, čiže hodíme si sem. No, OK, čiže pôjdem ďalej. No, ďalšou porazenou krajinou, poslednou z tých centrálnych mocností bola Osmanská ríša. No a zmluvy boli podpísané dve, veľmi zaujímavé, pretože ani jedna nebola tá, ktorú v podstate oni navrhli. Totižto Turecko stratilo možno ešte väčšie územia, ako oni, ako si oni predstavovali. Hľadám, či nejakú lepšiu mapku nemám, a tak si prepnem, pomôžem si anglickou prezentáciou, pretože tam som tých map zavesil podstatne viac. Dobre, čiže ja si prehodím na diepis in English, čiže mačkari to s tým nemajú problém. Vidíme, táto mega prezentácia občas zamrzne, tak možno jej necháme trošku. Či vidíme, či bude mať, či toto je na seminár iný. Dobre, ja trošku nechám načítať. A trošku nechám načítať. Áno, toto sú tie mapky, ktoré budem chcieť. No, v podstate o čo išlo teda. Osmanská ríša sa rozpadala. Ako som spomínal, tak tie južné územia na Arabskom polostrove, tý Lorenz motivoval kráľa Fajsala,
z dynastie Saudov, aby vyhlásili nezávislosť. Lenže ich územie na severe, či je na Blízkom východe, Sýriu, Irak, Libanon, obsadili si, pripojili Francúzi a Briti, kde si to rozdelili. No a v podstate im bolo podľa zmluvy Sèvres, ďalší z malých letohrádkov k Marie Antonie okolo Versailles, mali podpísať teda zmluvu, v ktorej strácajú veľké územia a mali akceptovať úplne nový stav. K tomuto však totiž to neprišlo. Delegácia, ktorá podpísala túto zmluvu Sèvres, v podstate už ani nemala mandát a preto bola po skončení ďalších bojov, ktorých budem rozprávať v roku 1923, podpísaná druhá zmluva, a to je Lausanne z roku 1923. Dátum už tam nepotrebujete vedieť. Dôležité je to, že Turecko ešte neskôr ako Maďari podpísalo, 2-3 mesiace skoro neskôr. No, kde boli teda tie nové hranice nakoniec rešpektované? O čo išlo? Osmanská ríša sa ocitla v podstate v obrovskom chaose, kde ustupovali osmanské jednotky, polovica ich armády sa rozpadla, pretože neboli to Turci. Do toho bolo veľmi tvrdé nacionalistické hnutie tzv. Mladotúrkov, ktorí sa podielali aj na genocíde Arménov. No a v podstate mnohí títo nacionalisti odmietli rešpektovať nové hranice zo severa a začali bojovať. No v rámci týchto protestov vypukol veľký prevrat, kde osmanský sultán bol teda zvrhnutý. No a moc získala v podstate vojenská vláda. A na čele sa postavil plukovník Mustafa Kemal, ktorého obrázok máte. Neviem, prečo som ho sem nedal, ale máte ho tu. Tu je, nevyzerá ako Turek, že chýba mu ten fez a oblečenie, ale bol to v podstate symbol, podobne ako reformy Meiji, tak aj osmanská ríša, respektuje Turci, prešli si veľmi tvrdou a násilnou modernizáciou. Vlastne až takým pozápadňovaním by som to nazval. No a prejdem najprv poznámky, potom sa vrátim k tým obrázkom. No a oni v podstate teda zvrhli sultána, vyhlásili koniec osmanskej dynastie, pretože tí všetci sultáni sa hlásili k Osmanovi prvému z roku 1299 od založenia osmanského sultanátu. No a vyhlásili Tureckú republiku. Osmani bola vyslovene dynastia. Ríša znamená, naznačuje nejaké nadnárodné niečo mimo tých hraníc etnických. No a Turecká republika, áno, znie to tak normálne pre nás, ale pre nich to znamenalo, republika má byť vyslovene pre nich, kde bude prezident vládnuť, a Turecká, že bude čisto národná etnická. No keďže Mustafa Kemal ako prezident získal takmer neobmedzenú moc, spustil veľké reformy, ktoré a vytvoril obrovský kult osobnosti, ktorý dodnes Turecku nedokážete zlomiť, a oni vám hneď vymenujú 20-30 dôvodov, prečo bol skvelý, úžasný, najkrajší, hej, dobroženie, Džingis Khan, oni ho prezývajú inak, a to je otec Turkov, Ata je otec, Atatürk je jeho prezývka, čiže Mustafa Kemal Atatürk. Keď poviete, že s Atatürkom, tak každý hneď bude okamžite vedieť, kto to je. Nenájdete miestnosť v škole, kde by nevisel jeho portrét, podobne ako v Číne s Mao Tse-tungom, a na každej bankovke je on a nikto iný. Videl som ešte maličký kult prezidenta Sulejmana Demirela, ktorý bol po ňom a v podstate Turecko postavil na nohy, tak ekonomicky spustil také reformy, ktoré Turecko pomerne tak obohatili a začali možno takovou, že približila sa k Európe znovu. Lenže tento kemalizmus, nazývaný systém, ktorý on zaviel, autoritatívny režim, na jednej strane zaviedol latinku napríklad. Čiže my vieme čítať turečtinu, čiže Turci už dnes napríklad môžu fungovať v rámci toho západu. Vyhlásil tvrdo prísne sekulárny štát, že tí islamskí imámovia nesmú zasahovať. Čiže z tohto pohľadu možno sekulárneho štátu je to výborná vec. A keď vidíme fundamentalistické hnutie v moslimských krajinách, tak samozrejme má to nejaký vplyv. Lenže, čo to znamená? Ak sekulárny štát, napríklad ľudia budú voľba hlasovať za niektoré z tých strán, ktoré boli teda napríklad nábožensky orientované, islamistické, tak jednoducho armáda sa môže rozhodnúť, že im to nevyhovuje, nabehnú do ulic a urobia prevrat. A toto oni robili po smrti Mustafa Kemala asi 20 krát, pred asi 5 rokmi, alebo kedy prebehol práve taký zvláštny prevrat, ktorý sa zdá byť podľa všetkého nafingovaný, respektíve vyprovokovaný, kde súčasný prezident, v podstate je to Erdogan, a to využil práve ako zásah voči armáde a politickým stranám, ktoré presadzovali tento sekulárny štát. Napríklad nariadil aj zmeny v obliekaní, on bol sám príkladom teda, že zakázal aj nosenie fezov údajne v niektorých oblastiach, keď to odmietali si ten fez zložiť, tak im údajne pribíjali tureckí vojaci tureckým fundamentalistom.
tie fezy do hlavy klincom 12-kou. No či modernizácia podľa západných vzorov, ale vidíte, že prevedená veľmi tvrdo a v podstate preto aj nikto ho nekritizuje dnes, pretože všetkých odporcov oni odstránili. Takže to, čo som spomínal, tie fezy, na ktoré on videl, že sa z nich západniari smejú kvôli tomu, ako s turbánmi a tak ďalej, handrové hlavy, tak tomuto to nebolo. No ako som spomínal, oni museli niečo naspäť Turkom dať a začal v podstate silný nacionalizmus, ktorý oni berú ako úplne prirodzený láska k vlasti. Možno Američania ich celkom chápu a možno to je dôvod toho, že prečo Turecko bolo prijaté do NATO, ale oni veľmi tvrdo pokračovali v poturčovaní obyvateľstva. Jednoducho pokračuje v 20. rokoch genocída Arménov. Dodnes ich z tohto Arménska zvyšného zostali možno iba stovky tisíc, kde predtým ich boli milióny a milióny. Bol to veľmi veľká krajina, veľký národ. No dôležitý bol ten militarizmus. Celá spoločnosť je tam samozrejme povinná vojenská služba a každý z Turkov vie bojovať v armáde, strieľať, majú obrovské HDP, výdavky HDP na zbrojenie až doteraz. No a ako vravím, armáda má doteraz v Turecku veľký vplyv, čo sa však Erdoganovi podarilo dosť zlomiť a armádu ovládnuť k tomu asi nafingovanému zásahu. No, vojenské obmedzenia zase zbytočné dodržiavať alebo spomínať, pretože neboli dodržované a boli v roku 1923 permanente vo vojne. Jednak proti Rusom, proti Britom, proti Arabom, po uzavretí prímeria ešte ďalej proti Rusom. Mali aj určité zásahy v období tej občianskej vojny proti Rusom. Bránili územie proti Britom a Arabom na juhu, no ale zasiahli najmä proti príchodu dohodových štátov. A toto vám v podstate o chvíľku vysvetlím, ale respektíve na konci. A nakoniec proti Grékom, ktorými ukončili vojnu až v roku 1923. Z týchto všetkých museli poraziť, aby hranice Turecka neboli také, ako vidíte na tejto mapke, v tomto malom žltom, ale také, ako ich poznáme dnes, čiže už tie toto čiernou plus toto čiernou hraničnou čiarou. No, aké teda mali územné straty, vám to ešte na tých mapách potom ukážem. Jednak stratili teda Arábiu, z ktorej teda získali Arabi, bohužiaľ iba južnú časť pre nich. No a ako som spomenul toho T. Lorenza z Arábie, postane proti Turkom kráľa Fajsala. No a Saudská Arábia je jedným z prvých štátov, ktoré vznikli na Parížskej mierovej konferencii, alebo respektíve boli potvrdené. Palestína, Jordánsko, Irak boli pripojené ako územia pre Veľkú Britániu. Keďže tam už bol dosť kritizovaný nacionalizmus a kolonializmus, tak oni jednoducho získali ako tzv. Mandátne územie, čiže dostali mandát, čiže poverenie na správu tejto oblasti. De facto to bola aj tak kolónia. Napriek tomu Briti sa snažili tie svoje územia riadiť v nejakých tých narratíve tej svojej konštitučnej monarchie, ktorá je predsa len demokratická. Takže napríklad mnohí chváli Britov, že tam zavádzajú svoje vlastné územia. Briti však neprekonali dôležitú vec a to bolo ich koloniálne zmýšľanie, čo sa týka hospodárstva a zdrojov. A preto Irak alebo napríklad vplyv v Iráne, v Perzii spôsobil nakoniec to, že sa proti ním postavili všetci rovnako v Egypte a ich odtiaľ vyháňali. Francúzi to robili trošku tvrdšie, napriek tomu získali oveľa väčší vplyv a stále možno také lepšie. A poviem to renomé v Syrii, v Libanone je predsa len francúzska štvrtá republika, bol trošku iná vec a to zdieranie nebolo možno také ako v afrických štátoch respektíve. Bolo. Čiže ak sa chcete dohovoriť, čo ja viem, v Sýrii po anglicky, skôr skúste z francúzsky, rovnako v Libanone deto. Čiže boli to územia, ktoré mali pôvodne patriť práve Saudským Arabom, pardon, to som zle spravil, ale nepatrili. No, Arménsko malo podľa návrhov Sevre byť veľkou krajinou, ktorá okrem Arménska, ako poznáme dnes, zasahovalo celé územie, v podstate celého severo východného Turecka, ako s mestami Trabzon až po jazero Van, a zasahovať výrazne do vnútrozemia Turecka, kde naozaj toto bola viac ako 50, možno aj viac ako 70% arménskeho obyvateľstva. Toto je jedna z vecí, ktorú Turci nedovolili a Arménom v tom zabranil paradoxne ich veľký spojenec, a to sú Rusi, ktorí v rámci občianskej vojny tí bolševici znovu Arménsko obsadili. Čiže Arméni nedokázali nejakým spôsobom získať prevahu a keď ich Kemalové vojska turecké vytlačili z tohto svojho tureckého Arménska až zo horu Ararat, ktorá sa nachádza tu, je dokonca v štátnom znaku Arménska, ako ich národná hora, tak v podstate je až za hranicami Turecka. Arméni potom už v rámci Sovietskeho zväzu nemohli mať nejaké ambície väčšie, aby sa proti Turkom postavili, aj keď boli rôzne ešte
konflikty, ale aj to je jeden z dôvodov, prečo Turci zostali napríklad v druhej svetovej vojne neutrálni a rovnako Mustafa Kemal sa snažil takú to priateľskú diplomáciu so všetkými štátmi sveta a najmä s Rusmi, pretože to bol tradičný nepriateľ celé 19. storočie. Čiže Armeni takto doplatili a doteraz je National Geographic asi pred 2 rokmi mal zaujímavú reportáž o zvýškoch Arménov v Turecku. Ja som osobne bol v území niekde tu medzi Ankarou a Koniou, kde sme boli navštíviť niektoré mesta pri Isparte a prechádzať cez mesto našu tureckou učiteľku angličtiny s prievodkyňou Nežlou. Som obdivoval krásny arménsky kostol, som odhľadal na 4. storočie nášho letopočtu a ona sa zhrozila, že tu žiadny Arméni neboli. Akože nie? Však tu vidím kresťanský kostol, tu kresťania neboli. Akože nie? Však to je, vidíte tam kríži a tam je ryba dokonca. Hej, zobrazovaná. Nie, že to je stará sýpka stredoveka seldžúckých Turkov. Ale meno vášho mesta Isparta znamená po grécky stará Sparta. A ona nie, to je z turečtiny niečo. Takže vidíte, že to predstavo, pritom ona bola veľká demokratka, síce z tých veriacich smeru teraz Turecko silne rozdelená, tých kemalistov, neveriacich, sekulárnych a veriacich, akože bola inak veľmi humanisticky zmýšľajúca, ale nech odmietala, pre nich to bolo absolútne nereálne. Mal som možnosť rozprávať s viacerými dejepísarmi, bolo to veľmi zaujímavé. Takže toto nikdy nepripojujú a preto aj Európska únia dala jednu z podmienok vstupu, okrem zrušenia trestu smrti, čo spravili uznanie, historické uznanie toho, že genocída Arménov sa naozaj stala, čo doteraz oni odmietajú. No, čo bolo ďalšie? Ďalšie územia mali však podľa Sevrajskej zmluvy, ktorú teda podpísali najprv v prvej verzii, ale Mustafa Kemal odmietol a bojoval ďalej, tak mali, teraz pozrite, čo všetko. Čiže táto časť mala pripadnúť Arménom. Grécko malo získať okrem teda južnej Trácie od Bulharov, čo aj získali, keď prešli cez rieku Maricu aj oblasť Drinopolu, po turecky Edirne, a dostať sa až k Istanbulu, kde v podstate to mesto aj vtedy bolo pomerne multikultúrne a mali získať nie celú Malú Áziu, ale je strednú časť takými najviac, poviem to, historicky gréckymi oblastiami. Boli to Izmir, Efes napríklad, čiže presne územia, ktoré, alebo mesta, kde pôsobili starovekí grécky filozofi. Tam aj žili naozaj asi približne 3 milióny Grékov a toto Gréci mali získať. Proti tomuto samozrejme Turci postavili zo zbraňou v ruke, podaril sa Grékov vyhnať. Ďalšia vec, takéto mandátne územia, respektíve aspoň vojenskú správu, mali byť aj územia, ktoré neboli priamo Turkami osídlené, respektíve mali určitý historický rámec, ktorý bol mimo Turkov. Jednak Briti mali prevziať vojenskú kontrolu nad Marmarským morom, čiže nad prílivom Bospor, čiže od Istanbulu až po Gallipoli. Mali toto všetko oni vojensky ovládať. Okrem toho mali aj južnú časť Arménska, respektíve severný Kurdistan v Iraku. To si rozdeli s Francúzmi, kde zase Francúzi mali kontrolovať vojensky ich časť severného Kurdistanu s ďalšou etnickou skupinou Kurdov. Všetko toto, čo tu žije väčšina aj dodnes. Tam žijú Kurdi a vtedy to bola jednoznačne druhá väčšina obyvateľstva. Túto časť, čo vidíte, malo do vojenskej správy prevziať Taliansko a malo dozerať na Grékov, Arménov, Židov a rôzne etnické skupiny, ktoré v Turecku žili, okrem toho ešte časť Kurdov takisto. No a samozrejme, ako som teda povedal, tak Turci vojensky ubránili mandátne územie na juhu Turecka, čiže v Kurdistane, aj to talianské, dobili znovu to južné Arménsko, severný Kurdistan, ako spomínam. No a nakoniec Gréci, ktorí sa snažili toto udržiť, podnikli ešte inváziu, aby získali väčšie územia, pretože tu na tejto mapke to nevidíte, ale možno vám ukážem, ale pohľadám inú mapku z jednoho dobrého atlasu. Vidíte, koľko Grékov tu naozaj vtedy žilo v tej Malej Ázii a tu krutým spôsobom týchto Grékov odtiaľ to vyhnali. To je taká druhá genocída, výpalové vyvražďovanie, kde Gréci doslova a do písmena ušli. Odtiaľ to tu nájdete možno, ja neviem, pár tisíc Grékov, ktorí sú tu nejakým spôsobom tolerovaní, ale rovnako z Edirne aj z Malej Ázie Grékov jednoducho vyhnali. A táto krutá vojna bol v podstate pokračovanie ich konfliktov a nekonečných sporov aj vojenských, aj momentálne tá silnejúca kríza medzi Gréckom a Tureckom. Vidíte, že nakoniec ani to členstvo v NATO nemusí byť garanciou mieru a budeme ešte možno o tom hovoriť a skôr tá Európska únia, lebo tam by nebolo o čo bojovať, keďže musíte garantovať tie jazykové práva menšín. No a toto je taký krásna mapa,
ktorá vám ukazuje etnické v Blízkom východe. Skúsim ju priblížiť, aby som sa pozrel, že z akého roku to je, ale mi to nechce zjavne zobraziť, lebo som to zle otvoril. Skúsime takto, nie, to mi nepôjde. No, dobre, každopádne v podstate toto územie sa až tak veľmi nezmenilo, ale myslím, že nám to hovorí tiež tak približne 20. storočie. No a trošku aj historicky. Zelenou sú Turci. Keď poznáte hranice, viete, že približne až po túto časť sú dnes turecké hranice. Červenou decka vám zobrazuje Kurdov, tí, čo prežili. Modrou Arméni, pozrite len okolo mesta Trabzon, ale Kurdov je obrovské množstvo. Máte tu ešte na sýrskych Arabov, máte tu rôzne kresťanské sekty, máte tu Židov napríklad. Etnicky veľmi pestré územie, ktoré tu máte. Máte Bulharov okolo Edirne, Grékov zvyšky ešte. Čiže tí Turci síce to nedajú znať, ale možno na geografii, ak máte geografiu, tak analyzovať reálny počet obyvateľstva, tie etnické skupiny Turecko veľmi náročný. Toto vám vysvetlí v podstate celé tie zásahy v Sýrii napríklad turecké alebo v Iraku a boj proti Kurdom, ktorí pomáhali, boli jedno z hlavných zložiek, ak nie v podstate hlavná zložka, ktorá pomohla zničiť ISIS, respektive ISIS, islamský štát. No ako však vidíte, tak z tej pôvodnej osmanskej ríše teda naozaj Arabi získali nezávislosť, je čo toto, čo máte. Kurdi, ktorí doteraz je asi 20 miliónov, doteraz je to najväčší národ bez vlastného štátu. Ujgurov je nejakých, neviem, 6-7 miliónov približne v Číne, chcete porovnávať. No a napríklad práve rozdiel tej Sýrie, Iraku, Libanonu možno nedávalo zmysel. Libanon ešte ako tak, lebo tam bolo veľa kresťanov a najmä Jordánsko, ktoré bolo ako narazníkovou zónou pre Palestínu, kde mal a začal sa pomaličky budovať štát Izrael. Ten však vznikne až po druhej svetovej vojne. Keď idete ďalej, tak v podstate Arabi sú tou žltou. Táto oranžová sú už Peržania, čiže Iránci, iránske jazykové skupiny. Tu na severe vidíte, že tam už máte Azerbajdžancov, rôzne turkické národy, Kirgizov a tak ďalej. Rôzne etnické skupiny, ktoré ja ani poriadne možno ani nepoznám. No ak idete ďalej, tak v podstate máte Afganistan a to je mega pomiešané. Paštúni ako hlavná zložka, rovnako Iránci sú inak Indoeurópania, rovnako aj Kurdi, takže toto vidíte taký veľký pás. Tadžikové a tak ďalej až do Pakistanu, čiže veľmi zaujímavé a veľmi ťažké spraviť teraz etnické hranice. Ja vám ukážem teraz ešte pár teda mapky na tejto prezentácii. Čiže takto to vyzeralo približne na začiatku pred vojnou, čiže Osmanská ríša už bez Egypta, ktorý už držali Briti s Perziou pravidelne vo vojnách. A v podstate to je také zabielené kvôli tomu, že síce to bol na mape súčasť Osmanskej ríše, ale tu nedokázali Turci nejakým spôsobom ako to bojovať. Tu potom aj vypukne to povstanie kráľa Fajsala, saudských Arabov, no ale Mezopotámiu potom, čiže už Irak, respektive Sýriu a Sýriu si rozdelia Francúzi a Briti. Takto to vyzerá na vonok. Takto to vyzerá rozpad teda osmanskej monarchie v tých balkánskych vojnách, v prvej svetovej vojne a tak, čo dokázali v podstate oni ubrániť v roku 1923 a nakoniec v roku 1924, kde ešte vytlačili práve Arménov a Rusov a Dodokanéske ostrovy od Talianska dokonca. No, čiže túto mapku ste už videli, či ako mali vyzerať podľa severskej zmluvy Turecko, čiže reálne dnes by možno vyzeralo len toto územie okolo Ankary, iba severné Turecko. No, etnickú mapu som vám tiež ukazoval a seminár, to nie je pre vás, a to už bol, ktorý ste dostali bilingválny. Dobre, a pozriem sa na ďalší, pozriem sa, mám 11 minút, čiže pozriem sa ešte na vaše nejaké otázky, pretože za tých 10 minút ja určite využijem. A Lidka sa pýta, či sme už dali entretné súbor so všetkými poznámkami. Nedal som, Alicka, ďakujem, že mi pripomínaš, ale prosím ťa, napíš mi to ešte raz do EduPage, poprosím. Dobre? Ja vám to tam zavesím a hodím vám link na ulož to. A neviem, či som to už aj nenatiahol tam. A musím pozrieť. Viem, že som to balil do WinRaru, ale potom som to asi už nespravil. Takže budem hľadať, ďakujem za otázku. Ďakujem za otázku. OK, no a my poďme ďalej v poznámkach, pretože týmto sa nám nekončia. Totižto ako záver Versalskej konferencie odohrala druhá konferencia v Washingtone, kde Američania predsa len vstúpili ešte do týchto vecí, pretože ich spojenec Japonsko totižto obsadil územia, ktoré teda mali záľusk aj oni, alebo Holandia napríklad, a Veľká Británia, a zrôzo zistili, že Japonci v podstate pre tento účel vybudovali obrovské vojnové loďstvo,
ktoré im naozaj mohlo ohroziť ich dominanciu aj obchodnú, aj vojenskú. A keďže Japoncom neverili, tak ich teda pozvali do Washingtonu, kde sa určila v týchto dvoch rokoch mal učiť nejaký mierový systém na svetových moriach. Oni v tomto určili pre krajiny, jednotlivé krajiny, maximálnu nosnú tonáž lodí a vojenských flotíl. Američania a Briti si nechali najväčšie, Francúzi tak primerane, a Japonsku obmedzili výrazne túto tonáž, a ak by neboli ochotní ju splniť, museli odovzdať zisky, ktoré mali v Číne, pretože aj Čína bojovala na strane dohody. A rovnako aj v juhovýchodnej Ázii, od Filipín cez Borneo, Papúnovú Gvineu, časť Vietnamu napríklad a tak ďalej. No a Japoncov toto ohromne urazilo. Samozrejme, oni to nebrali, že sú oslobodzovacia armáda pre tie dané krajiny, ale akože oni sami tu oslobodzujú, takže to pripoja k japonskému cisárstvu. Keďže im aj bolo nanútené, aby teda obmedzili a zničili alebo odovzdali časť lodstva, tak Japonsko bolo urazené, nespokojné a do tej druhej svetovej vojny sa samozrejme postavilo proti spojencom. Aby ste túto úlohu, ktorá je aj na maturite, zodpovedali a že vyvinúte všetky nové štáty počas a po prvej svetovej vojne, tak vám chýba ešte táto krajina, a to je Írska republika alebo Írsky štát. V podstate veľmi rýchlo, bilingváli už vedia, že v podstate Írsko bolo obsadené Angličanmi v priebehu stredoveku, dovtedy to bolo samostatné kráľovstvo, respektíve niekoľko kráľovstiev, ktoré boli inak prvou krajinou, ktorá prijala kresťanstvo v severozápadnej Európe mimo Franskej ríše, a práve z Írska sa šírilo kresťanstvo do Škótska, do anglosaských krajín. No v stredoveku však Angličania teda Írsko obsadili a na rôznej fáze úrovni samosprávy, správy Írsko riadili. Niekoľko povstaní, ktoré tam mali, ale najmä napoleonské vojny donútili Britov, aby Írsko zrovnoprávnili s tým Spojeným kráľovstvom Veľkej Británie. Od roku 1801 majú teda samostatný štatút, avšak ich poslanci nemajú samostatný parlament, ale môžu sedieť v House of Commons, čiže s nemovní reprezentantov. Takisto aj ich írsky, ale ten probritský unionistický kríž svätého Patrika sa dostáva do britskej zástavy. No a Angličania spúšťajú 19. storočí veľmi tvrdé poangličťovanie, a takýmto spôsobom sa Íri sú donútení učiť sa po anglických školách a svoj rodný jazyk nepoužívať. Toto podporujú aj s tým, že ak Škoti, ktorí strácajú pôdu, tak ich presúvajú do Írska, ale aj do Severného Írska. Rovnako mnohí presbyteriani, čiže ďalší Škoti, protestanti pod tlakom Anglikánov, sú presúvaní do Írskej, do Severného Írska najmä, kde v podstate získavajú postupne asi nie prevahu, ale asi polovičná menšina, čo už je príliš veľa. K tomuto slúžili zákony na ohradzovanie pôdy. Znamenalo to, že ak ste mali nevedeli splácať pôžičku, tak museli ste teda dať do zástavy, čiže do zálohu vašu pôdu, ktorú potom si ten váš sused, ktorý vám požičal, väčšie to boli veľkostatkári, chovatelia oviec, ktorí sú zabrali, takže vybudovali múrik a už vám ju nikdy nevrátili. No a niekedy to bolo rôznymi machináciami, obchodnými, násilnými, donucovacími rôznymi prostriedkami obmedzované tak, že jednoducho Íri aj Škoti v podstate boli obmedzení. No a paradoxne, Škoti boli nositelia tej britskej kultúry, protestantizmu, ktorý do Írska sa priniesol. Veľmi zlovo im bolo ešte bol rok 1847-48, keď viete, že to boli roky, ktoré výrazne kvôli počasiu spôsobili zlú veľkú neúrodu a spôsobili tzv. Zemiakový hladomor v Írsku. Vtedy 1/3 Írov zomrela od hladu, Briti ich nechali hladovať, žiadnu pomoc neorganizovali. Mnoho aj vtedy krajín obvinilo Angličanov, Britov teda z vyhľadovávania, z genocídy voči Írom. 1/3 Írov, keďže nemali žiadnu obživu a ten zákon o hradzovaní pôdy im ešte viac pôdy zaberal, tak oni emigrovali do USA, asi 1/3, asi 1,5 milióna Írov. Preto Íri dnes majú 3,637 milióna obyvateľov, menej ako Slovákov, a de facto sú to všetci Íri, ktorí vedia po anglicky hovoriť, pretože ich rodiny sa pred 150 rokmi boli ochotné poangličtiť alebo práve z toho ohradzovania pôdy jednoducho mali výhody. No napriek tomu Íri sa snažili o nezávislosť, aj keď boli takto poangličtení, a podobne ako v našom prípade aj u nich sa v podstate to ich hnutie dostalo okrem toho britského parlamentu, s nimi reprezentov najmä do Ameriky, kde začalo hnutie práve za nezávislosť Írska. Keď vypukla prvá svetová vojna, podobne ako v časoch Napoleona, tak Íri ticho podporovali Nemecko a
Preto sa Briti aj snažili v podstate Írov nejakým spôsobom potlačiť, aby jednoducho im náhodou nedovolili sa vylodiť na írskom území. To bola samozrejme zlá reakcia, čo vyprokol írskych nacionalistov, aby vypuklo veľkonočné povstanie. Hádajte, kto sa ho zúčastnil ako neutrál, zachraňoval to svoju frajerku, áno, Indiana Jones. A v Dubline tam sa stretla s Jamesom Joyceom napríklad. Toto bolo potlačené v priebehu 3 dní, kde sa na známej tej pošte v Dubline strieľali asi 3 dní, sa držali tí poslední obrancovia. Tvrdo to potlačili nielen britské jednotky, ale aj dobrovoľníci, ktoré nosili čierne košele. Boli to veteráni z vojny, ktorí boli samozrejme veľkí patrioti britskí. Ak vám to niečo pripomína, áno, čierne košele v prípade Nemecka Freikorps alebo v Taliansku Revolucionario Combattimento di Fascista alebo Fasces di Combattimento, čiže fašisti budúci. No a naozaj z nich budú aj mnohí britskí fašisti neskôr. Počas týchto udalostí vzniká taká jednotná politická strana za nezávislosť Írska, pretože tých írskych stran bolo viac, väčšinou však boli lojálne Britom, neboli povolené. Táto vzniká najprv ilegálne a nazve sa po keltsky, po írskej galštine Sinn Féin, čiže sami pre seba, sami sebe. Oni získali veľkú finančnú podporu z írskej diaspory, z Spojených štátov amerických. No a práve tlak Američanov na Britov spôsobil, že mali by ste naozaj Írom ustúpiť, však koľko krajín vo východnej Európe sme dovolili vzniknúť a Írom nie. Takže naozaj potom Briti ustupujú aj pod tlakom hospodárskej krízy. No a práve títo americkí Íri im vyjednajú čiastočnú nezávislosť. Írsko sa stáva jednoznačne republikou. Oni nemajú čo riešiť, sú republikáni. Vždy aj boli celé storočia. A za prezidenta je zvolený Američan, ktorý je z írskeho pôvodu a volá sa Eamon de Valera. Je veľmi dôležitý pre tieto rané írske dejiny, pretože napriek tomu, že Íri sú rovnako radikálni a tvrdí katolíci, tak on tam prináša tej americkej demokracie možno takého nadhľadu, ale bude to Írom trvať ešte veľmi dlho, až do 70. možno až do 80. rokov, keď sa začnú meniť. Ale jednoznačne až 90. roky Írsko zmodernizujú natoľko vstup do Európskej únie, že skončí aj raz teroristický boj. Prečo teroristický boj? Briti sa obávali, že práve tým, že Íri ako radikálni katolíci budú chcieť priviesť do toho pôvodného stavu, ako bolo predtým katolícke, gaulské, ale už v tej severnej provincii ustržilo množstvo protestantov, tých škótskych osadníkov severných Írov, a tí boli lojálni. Takže preto Británia si presadila, že dobre, my vám dáme nezávislosť a v 37. celú o niekoľko rokov, ak nám ponecháte Severné Írsko. Eamon de Valera súhlasil, aj väčšina strany Sinn Féin. Doteraz v podstate to je nevyriešené. A preto sa od Sinn Féin odtrhá Irish Republican Army, írska republikánska armáda, takzvaná IRA, ktorá pod vedením írskeho nacionalistu Michaela Collinsa vyhlásila pokračovanie v boji. A keďže im sa nepodarilo vyhlásiť nejaké veľké vojenské povstanie, tak prešli na teroristický spôsob boja, začali strieľať predstaviteľov britskej vlády, týchto kolaborantov, Írov, ktorí súhlasili s vyjednaním tejto čiastočnej nezávislosti so stratou Ulsteru. No a samotný Michael Collins zomrel tak, že mu britská tajná služba nainštalovala pod jeho auto Henry Ford T-čkovi bombu, ktorá explodovala. Toto spustilo nekonečný prúd teroristického boja medzi IRA a zase teroristickou organizáciou UDA, Union Defense Army alebo Association, a pochody oranžistov napríklad katolickými ulicami a v Belfaste pravidelne každý rok spôsobujú veľké potičky. Počas studenej vojny sa IRA ozbrojila podporou Sovietskeho zväzu, ale napríklad aj Johna Lennona, speváka skupiny The Beatles, a takýmto spôsobom bojovali. Bola bežná vec, že my keď sme išli na exkurzie do Londýna napríklad v začiatkom roku 2000, tak ešte vybuchovali napríklad bomby. A v podstate skončilo to všetko, až keď Írsko a Británia vstúpili do Európskej únie a bol vytvorený šengenský priestor bez hraníc. Toto sa stalo zavedením európskej meny a vtedy v podstate skončili, pretože IRA už nemalo čo bojovať, pretože zrazu aj Briti, aj Íri museli si navzájom rešpektovať menšinové práva obidvoch krajín. No a takto Írsko získalo nezávislosť v roku 1937. Síce prísne katolícka krajina, pozrite si film Magdalene Sisters o tom, ako katolickou politikou v podstate prenasledovali, týrali ženy, ktoré boli napríklad, mali deti, boli rozvedené, alebo prostitútky napríklad, alebo mimo manželstvo otehotneli a boli prevychované v podstate pracovných
táboroch a ústavoch. Preto Severné Írsko doteraz súčasťou UK, no uvidím, ako sa to bude vyvíjať. Keby sme to zhrnuli, tak tých nových štátov máte obrovské množstvo. Od Írska ideme ďalej, Fínsko, pobaltské štáty, Estonsko, Lotyšsko, Litva, Poľsko, Česko, Slovensko, Rakúsko a Maďarsko kľudne môžeme rozlišovať. Maďari nevnímajú žiadnu zmenu, oni to stále volali aj predtým, aj potom Maďarorská krajina Maďarov. Kráľovstvo SHS od 29. Jugoslávia, Rumunsko nie je novou krajinou, ale získalo väčšie územie. Bielorusko, Ukrajina, nové krajiny, ale na čas, lebo ich znovu zabrali Sovieti, rovnako ako Zakaukasko, Uzbekistan, Turkmenistan a tak ďalej. Novými štátmi sú však Saudská Arábia a v podstate, ak by sme rátali ako mandátne územia, tak aj Irak napríklad za Jordánsko, čiže Jordánsko, Sýria, Libanon a Palestína. Turecko môžeme však považovať ako novú krajinu, tak ako Rakúsko alebo Uhorsko, lebo sa zmenila aj forma štátu. Následky vojny, decka, si prečítajte. 10 miliónov mŕtvych, 7 miliónov civilistov, v druhej svetovej vojne sa to otočí, 20 miliónov zranených, avšak epidémia španielskej chrípky zabíja okolo 20 miliónov alebo 12 miliónov ľudí, na hladomor na Ukrajine možno ďalších 10 miliónov. Následky radikalizácia buď k ľavici alebo k pravici, vzniká nám Sovietsky zväz ako nový štát, nové hranice, nová mocnosť USA, ale dôležitá rast úlohy ženy v novom životnom, vlastne v hospodárskom, politickom živote. Všetky krajiny za radom, alebo väčšina krajín dáva volebné právo ženám, myslím tých demokratických. Československo 5. až 8. Stratená generácia v umení, nemusí vám hovoriť, to si už prečítate. No a v podstate druhá svetová vojna. To je všetko, decka, pre vás je dôležité, aby ste si vy sami ešte naštudovali následky pre každú z tých krajín, ale najmä Jangoplan, Briankelogov pakt a Lokarnskú konferenciu, pretože toto budeme aj na budúce riešiť. To je všetko, decka, na budúcu hodinu budete pozerať zo záznamu, budete zo záznamu pozerať hodinu podobnú ako teraz, kde prebehnem poznámky a budem to kombinovať s obrázkami z vývojného obrázku a budem sa venovať vzniku socializmu a možno aj fašizmu. Uvidím, ako stihnem, koľko mi to vyjde na jednu hodinu. Dávno som hodinu prekonal, takže ospravedlňujem sa. Ďakujem vám za pozornosť, končím prenos, môžete ísť dieťa na ďalšiu hodinu. A to je z mojej strany všetko. Takže držte sa a pokyny vám napíšem aj na, no, na EduPage asi, na EduPage ako domácu úlohu a ostatné veci potom aj na Facebook a aj sem. Dobre, ďakujem z mojej strany. Nezabudnite sa prosím všetci odhlásiť, aby sa tento priamy prenos mohol teda aj ukončiť aj to nahrávanie. Ďakujem, majte sa, čaute.